Takže čaute, zdraví vás Nostal Studio.sk a táto hra sa volá Nostal. Na tejto hre by som vám chcel ukázať, že je to proste dobrá hra a budem to učiť so pár kamarátmi. Je tu trochu taká detská grafika, ale to počas hrania si ani nevšimnete, lebo je to dosť dobrá hra. Toto je práve trochu menšia informačka, pri ktorej by som vám chcel ukázať. No a vlastne svet Nostal. To je proste dobrá hra, takže v popise videa budú ostatné veci k stiahnutiu, k registrácii, a takéto inšie veci. No takže to bolo len také krátke video, takže lajky nemusíte dávať a taktiež chcem subscribe. A tak to bolo len také maličké video. Tak sa s vami učím. Čau.